Košiciach pred kamerou mám Natáliu Lenartovú. Tí, ktorí nevedia, tak tým pripomeniem, že to je aktuálna reprezentačná trenérka v kategórii žien. Natália, ahoj. Ahoj. Ja som prišiel za tebou nielen kvôli tomu, že si reprezentačná trenérka, ale hlavne kvôli dvom veciam. Prvá vec je súťaž. Tento týždeň, tento víkend si organizovala v Košiciach súťaž vo fitness detí. Ako dopadla táto súťaž? Pochvál sa. Tak už to pomaly naberá tradíciu, že je to moja tretia súťaž vo fitness deti. Druhýkrát to bolo v obchodnom centre Galeria, ktoré mi vlastne vychádzajú veľmi v ústrety, čo sa týka organizácie tejto súťaže. Dopadla veľmi dobre, prihlásených bolo 96 pretekárov, nakoniec došlo 90 pretekárov. Snažila som sa vytvoriť podobné podmienky ako minulého roku, takže vzhľadom na to, že ich bolo trošku viac, tak možno, že sa trošku museli viac potlačiť v šatniach, ale myslím si, že čo sa týka cvičebnej plochy, ktorú som trošku rozšírila, im mohla vyhovovať a mali aj dosť na rozoskákanie priestoru a myslím si, že aj ceny boli v pohode. Deti sprevádzajú rodičia, to znamená, aká bola reakcia rodičov na tvoju súťaž? Oni sú veľmi organizovaný tým už, pretože tí rodičia chodia pravidelne na súťaže. Na súťaže sú to sú väčšinou kamaráti, takže každý si ide pripraviť svoje dieťa, každý si svoje dieťa odsleduje. Mne sa veľmi páči, ako sa navzájom tými podporujú aj, aj konkurenčné vlastne deti a myslím si, že celkovo tá atmosféra je veľmi, veľmi pekná. To stačilo iba tak riadiť. Tu máte šatne, tam sa odprezentujete a tam budete súťažiť a vlastne súťaž už odsýpala sama. Z detského fitness vyšli dve hviezdy, aktuálne na Slovensku. Jednou je Dominika Multáňová, a druhou je Tatiana Kožuchová. Videla si aj ty tam nejaké nasledovničky týchto dvoch dievčat? Samozrejme, už v tých vyšších kategóriách je vidieť, že nielen zostavy sú veľmi náročné a pre mňa, ja to veľmi obdivujem, ale už je vidno aj zmeny na tých postavách. Dievčatá už majú ramena, majú brúška. Myslím si, že pokiaľ vydržia, tak nás čakajú veľmi dobré a zaujímavé reprezentantky v juniorskej scéne. Táto súťaž bola tvojou druhou súťažou, ktorú si zorganizovala v Košiciach. Mňa hneď napadá, či už nedozrel čas zorganizovať povedzme súťaž v bikini fitness alebo v men's physique. Čo ty na to? Práve preto uvažujem aj na touto možnosťou. Ja si myslím, že máme dostatok pretekárov, ktoré by sa mohli ukázať aj doma v Košiciach, kde by mali zaujímavé zázemie a fanklub. Takže pokiaľ sa mi podarí nájsť sponzora, ktorý to zastreší a ktorý taktiež dá pretekárom kvalitné ceny, tak ja sa do toho veľmi rada pustím, pretože si myslím, ako bývalá pretekárka, že tie ceny fakt nás asi tešia. My nás potešili, teda nás tešia aj výhry, ale keďže tých pretekárov strašne veľa, myslím si, že by bolo pekné ich odmeniť. No u nás bude za dva týždne súťaž Amex Patriot Cup, ty tam zrejme prídeš ako rozhodkyňa, tak? Áno. Koho privedieš? Pochvál. Mám nové dievčatá v juniorských kategóriách a aj v seniorských. Nechajte sa prekvapiť, nechcem hovoriť dopredu, aby ste nevraveli, že to ovplyvňujem. Otázka bola úmyselná z toho dôvodu, že zaregistroval som, že spoločne s Saskou Cakoci ste zorganizovali seminár, praktický seminár pozovania v Košiciach. Bola to ojedinelá akcia, alebo budete pokračovať v týchto seminároch? Rady by sme pokračovali, keďže som videla, že skutočne sme sa tešili veľkému záujmu. Zúčastnilo sa 13 dievčat, čo si myslím, že je taký ideálny počet, aby sme sa mohli tým dievčatám venovať, ale možno, že by sme organizovali niečo podobné v malých skupinkách. Teda ten seminár by bol v jeden deň, ale venovali by sme sa možno, že menej času menším skupinkám dievčat. Rozdelila by som si tie fitnessky, body fitnessky, bikinárky. Myslím, že je to veľmi dôležité, aby tie dievčatá sa naučili správne stať a správne pozvať, pretože celý rok sa snažia urobiť niečo so svojou postavou, vyzerajú výborne a potom na tom pódiu to môžu veľmi zle odprezentovať a to miesto nemusí byť také, aké si predstavujú, ale na úkor toho, že vlastne súťažia poprvýkrát, respektíve so skúsenejšími pretekárkami. Takže vlastne u nás sa naučia, alebo môžeme ich poskladať v odzovkách do pozí, ktoré vyzerajú dobre. Vieme poskrývať nedostatky, ukázať prednosti a vlastne už je to na každej pretekárke, aby si to doma sama trénovala.
Ale zase aj to je diskutabilné, že či keď si to trénuje sama, tak nebude opakovať tie isté chyby. Možno by bolo dobré tie semináre mať také častejšie a na viacero etap. V každom prípade, keď budete robiť semináre, tak Islav s tým vás podporí a ďakujem len pekne za rozhovor. Pripomeniem tým, ktorí nevedia, pred kamerou som mala reprezentačnú trenérku slovenskej reprezentácie žien, Natáliu Lenartovú, ktorá aktuálne pôsobí nielen ako trenérka, ale ako prezradila aj inštruktorka rôznych praktických seminárov. Ďakujem veľmi pekne za rozhovor, prajem všetko dobré. Ďakujem, majte sa.